No, čaute, to je Chris a vítajte pri ďalšom vlogu. Sme na detskom ihrisku. Trošku vám toto ukážem. Tam je nejaký hradík, kolotoče. To je Ibrahim na hojdačke. Tam je tiež taký kolotoč, lanovka. A tam je skatepark, ktorý je furt plný hyboperov. A tak dá sa na to nejak zvyknúť. A no toto je Ibrahim, to je môj bratranec, no, Lazdo. A jeho budete vidieť asi vo viacerých videách, pretože pôjdeme aj do Prahy o 2 týždne od 19. do 23. asi. To je od štvrtku do nedele. A ja som bol už v Prahe veľakrát, on tam pôjde prvýkrát, tak pôjdeme do Starbucksu na Václavovom námeste, Pražský hrad, takéto hovadiny. Tam bude tiež veľa vlogov, z každého dňa spravím asi 3. A potom, keď sa vrátime, budem tiež pokračovať vo vlogoch bez makové, no. Nie je tu tak moc veľa ľudí, ak tu občas býva, lebo je to tu vždy plné hip-hoperov a tak, no ale dneska tu už nejsú. Ibrahim je obzvlášť, no, mám lyžiarsku bundu, čapicu a okuliare, no ale teplo mi akože není, aspoň sa tvarím. A tak ale je v tom dobre, no. Takže zatiaľ sa máte.